Aktuálne sa nachádzame v Senci u nášho zákazníka pána Viteka, ktorý má stavbu z Gardeonu už od septembra minulého roka. Ako ste zatiaľ spokojní s touto stavbou? Domček je naozaj veľmi pekný, zvonku vyzerá štýlovo, hodí sa k vašej stavbe. Spokojný som. Nezateká, tá izolácia stien naozaj funguje. Či už v zime tam proste neklesne teplota nejak dramaticky pod nulu, alebo aj v lete je tam veľmi príjemne. Predpokladám, že v záhradnom domčeku uskladňujete aj veci, ktoré teda by mali byť v určitej teplote. Čo všetko momentálne uskladňujete v záhradnom domčeku? Momentálne sú tam hlavne planty rajčín a mangoldu. A nechcem ich ešte sadiť vonku, lebo ešte môžu prísť tí traja zmrznutí, tak proste teraz sú tam pod oknom. No ja som si všimla, že vo vašom záhradnom domčeku máte aj osvetlenie, rôzne závesné systémy alebo regály. Ako dlho vám trvalo zariadenie tohto domčeka? No, vzhľadom k tomu, že som si to robil sám, tak to bolo pár týždňov a druhá vec je teda to, že chodím normálne do práce a mám vlastne čas akurát tak po večeroch a cez víkendy. Takže chvíľku mi to trvalo, ale ako tá montáž napríklad toho závesného systému bola veľmi jednoduchá. Plní svoj účel, je to dobre. No tak to sa teda veľmi teším. A čo sa týka napríklad samotnej stavby domčeka, vy ste spomínali, že táto stavba bola postavená naozaj rýchlo. Áno, to bolo myslím za pol dňa hotové. Proste ráno došli montážnici a po obede už to bolo hotové. Po obede ste sa už mohli nasťahovať. No, po obede už by som si ho teoreticky mohol zariaďovať, ale s tým teda, že ja som chcel najprv nech sa dotiahnuť teda tie veci okolo elektriky, podlaha nech je hotová.